Košické sídlisko zažíva inváziu potkanov. Aspoň takto vyzerá podľa záberov nášho štábu. 200 či 300 potkanov, ktoré sa bijú o kus potravy zo smetiska, to môžete vidieť snáď len na neslávne známom Luníku 9. Pozrite sa na to, sú to neuveriteľné zábery. To, čo sa deje v nočných hodinách na Luníku 9, možno pokojne nazvať inváziou potkanov. Tieto odporné živočíchy sa tu pohybujú doslova v húfoch a možno ich počítať až na tisícky. Pozri sa. Invázia. Pozri sa. Pozri. Žiadna krásna. Pozri sa. Tu je na panéli, tu ide. Ježiš, to je invázia toto. Pozri. Tak takýto pohľad sa vám naskytne v noci na problémovom Luníku potom, čo vonku nenájdete ani človečika. A práve vtedy vychádzajú do ulic obrovské kolónie hlodavcov. To je obrovská sila. To je z hygienického hľadiska, to je až katastrofálny stav. Deratizáciu Luníka 9 sme zabezpečili minulý mesiac, stalo to asi 1000 eur. Na to, aby sme medzi stovky potkanov vystúpili z auta, sme nenabrali odvahu a neodporúčal nám to ani veterinárny lekár. Samozrejme, tá agresivita v tlupách enormne narastá. Každé zviera, keď sa dostane do úzkých, tak útočí. Aj minulého roka, keď im za obeť padlo 4-mesačné dieťa v rómskej osade. Toto detsko tu zožrali potkanie. Čo to tú stranu všetko vyžralo. Tie reakcie sú určite nevyspytateľné. Potkany ako na Luníku 9, kde majú kontakt aj s deťmi, prenášajú vysokoinfekčné ochorenia. Tým najhorším je besnota. Salmonelu alebo mnohé iné, toxoplazmózu a tak ďalej, mnohé vážne a nebezpečné choroby aj pre človeka. Od deratizérov máme informáciu, že na jednu dieru pripadá približne 8 potkanov a je tam 500 dier. Po prepočítaní to vychádza tak, že na Luníku 9 žije vyše 4000 potkanov. Na jedného tamojšieho obyvateľa teda pripadá jeden potkan. Z Košíc Jozef Kačmári, televízia JO.